make me crazy. Ne, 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 ne. Kurva, on otvoril tie dvere. Znova. Tebe zasvietila ľavé, ja ne ti práve. Jebem na to. Jebem na to. Fú. Fú. To bolo tesné. Piče, jebanej. Ubagber Indio. Čo? Čo bolo? Čo? Tebe... Jebem na to. Mne padli proste poháre, hej. Jebem na to. Jebem na to, ty kokos. Jebem na to. Čo? Pozerám, čo teraz píšete. Som si bol ty koko trošku na terasu. Na vzduch a otvoriť okno musím. Čo som na vás naplánoval? Hej, hej. Hrám Monstrum, zajebaný som v tomto.
v tej nejakej sproste... Naháňa ma tam kokotina, ledva dýcham. Zavreté mám tie dvere za týmto. Najviac tí kokot... Máte kameru z boku aj z hora, ne? A ja som si zjebal poháre. A som tu sám. Som tu proste sám, priateľka je ani, ne že by ona nejak zdrbala a celú dobu ste videli, že hrám tú hru sprostu, ale som si mimo zmyslovo zhodil poháre, ty kokot, nie je zle do piče, čo ti jebe. A čo? Ti jebe stolička sa ti sama točila. Niekto ti otáčal židlí. WTF? Však tak, no ono sa sem tam stane, že sa tak otočí, alebo respektíve si takto, však. Ona sa asi točí sama. Niekto ti otáčal židlí. No áno, ešte ma strašte, ty kokot. Točil s tou stoličkou. Mám na provázku židli a som s ňou... Hej, na povrázku mám tu židli. Kokot... Mám to už úplne jebe na hlavu. My lover's got humor.